Anna Nasilín, ty si neviditeľná. Si ľahká ako pierko a tichá ako myška. Ty máš ten neviditeľný plášť Harryho Pottera. Nie. Ty si ten neviditeľný plášť Harryho Pottera. No tak tohle ji nedaruju. Čaute! Dostala som balík. Naposledy som taký ťažký balík dostala, keď mi kamoška poslala tehly. Pretože ja som chcela tehly, ale ja som ich chcela na vrchu, hej, a ona mi poslala balík. Počúvajte, to určite bude niečo dobré, pretože je to veľké. A čo je veľké, to je dobré. Čiže, vítajte pri mojom prvom unboxing videu. Nechápem, prečo to má taký úspech, ale mŕte ľudia to sledujú. Akože ja sa teším väčšinou, keď ja dostanem niečo. Nechápem, ako sa ľudia môžu tešiť, keď akože oni nedostanú niečo. To je krásne. Ja sa zbláznim. To je brutál. To je úplný secret. Ja si zaželám balík, akože síce balík peniazy si vyželala, ale tak vesmír asi takto nefunguje. Čo to je? Čauky, Ananaska, páči sa ti môj dárček, lebo hasta la vista, baby. Veď, počkaj. Ty malý, youtuberský keď ťa chytím do rúk, tak ťa zmláčim. Ty uvidíš jeden. Máš jedno šťastie, že melón hydratuje.